Na pôde mesta sa pred júnovými parlamentnými voľbami stretli členovia volebných komisií. Tých delegovali politické strany. V Novákoch prebiehajú voľby vždy v 5 okrskoch. Výnimkou nebudú ani tie nasledujúce. Členovia jednotlivých komisí budú sledovať celý priebeh volieb, aby sa nevyskytli nezrovnalosti. K tomu sa zaviazali aj týmto sľubom. Sľubujem na svoju čest, že budem svedomite a nestranne vykonávať svoju funkciu a budem sa pritom riadiť ústavou Slovenskej republiky a zákonmi. Nováky sú športovým mestom. Svedčia o tom aj úspechy športovcov, ktorí odtiaľto pochádzajú. Aj preto sa tu konala celoslovenská vedomostná súťaž o olympionizme. Vedomosti v športovej oblasti si na celoslovenskom kole súťaže o olympizme zmerali študenti stredných škôl prakticky z celého Slovenska. Súťaž pripravilo Novácke gymnázium v spolupráci s olympijským klubom v Prievidzi. Tešíme sa z toho a sme hrdí na to, že na rozdiel od pred dvoch rokov, keď tu bolo 7 družstiev, sa prihlásilo 17 stredných škôl z celého Slovenska, čo nás presvedčilo o tom, že myšlienka olympizmu sa po Slovensku šíri, hlavne na stredných školách a sme veľmi radi, že mládež zaujala myšlienka olympizmu, možno, že aj úspechy našich športovcov na poslednej olympiáde vo Vancouveri k tomu prispeli. Teší ma aj to, že táto myšlienka olympionizmu, čo znamená využiť šport v prospech rozvoja osobnosti, využiť šport na boj s negatívnymi javmi v spoločnosti, zaujala aj študentov a že sú ochotní zapájať sa do súťaže a šíriť túto myšlienku ďalej. Veľkú zodpovednosť zobrali na seba učitelia telesnej výchovy, ktorí ozaj veľmi zodpovedne pripravili žiakov na túto súťaž, dávajú tomu vážnosť, čiže myšlienka olympizmu znova zaznela v dušiach týchto mladých stredoškolských študentov a predpokladáme, že v budúcnosti to bude ešte na lepšej a vedomostnej úrovni pripravené. Snáď by sme ešte len mohli povedať to, že keby táto súťaž bola zaradená do operačného plánu aj ministerstva školstva s tým, že by bola škola za to ohodnotená krajským školským úradom, pretože školy sa väčšinou zúčastňujú tých súťaží, za ktoré sú školy hodnotené na kraji a umiestňujú sa potom v rebríčku školských súťaží. Trojčlenné družstva mali za úlohu odpovedať v písomných testoch na otázky týkajúce sa nedávnych olympijských hier vo Vancouveri, ale aj o blížiacich sa letných hrách v Londýne. Po písomných testoch nasledovali ústne odpovede. Body z písomnej a ústnej časti sa sčítavali. Na celoslovenskej vedomostnej súťaži sa najviac darilo študentom Nováckeho gymnázia v zložení Peter Kľučák, Marek Uhlár a Ivan Brezničan. Na druhom mieste skončili gymnazisti z Revúcej a tretie miesto patrilo žiakom zo Spišskej Novej Vsi. Počas dvoch dní mali stredoškoláci okrem vedomostného zápolenia pripravený aj pestrý sprievodný program. Bude beseda s olympionikmi, priamými účastníkmi jednotlivých olympijských hier. Myslím si, že to pre žiakov môže byť veľmi zaujímavé. Ďalej budú mať možnosť sledovať vodnopolový turnaj u nás v Národnom vodnopolovom centre. Ale môžu si aj priamo zasúťažiť, zašportovať v netradičných vodných športoch. Chcel by som poďakovať aj Slovenskému olympijskému výboru, ktorý ozaj hodnotnými cenami prispel k vynikajúcej organizácii tejto vedomostnej súťaže a hlavne tohto celoslovenského finále. Ja by som chcel podotknúť ešte aj to, že žiaci, stredoškoláci sú ochotní športovať, venovať sa športu a myslím si, že dávame im dobrý základ do budúcnosti, keď oni budú rodičia a budú svoje deti viesť k športu, k olympijskej myšlienke a myšlienke fair play. Seniori by sa už o chvíľu nemuseli bať aktívneho života. V prípade zhoršenia ich zdravotného stavu totiž stačí stlačiť jedno jediné tlačidlo. Malý prístroj len s jedným tiesňovým tlačidlom môžu seniori nosiť napríklad na krku. V prípade, že sa necítia dobre, stačí jedno stlačenie a už o niekoľko sekúnd komunikujú s operátorom. Ten o stave postihnutého okamžite informuje aj jeho príbuzných.
Je to pre aktívnych seniorov, ktorí ešte sa môžu pohybovať doma, ktorí je dobre, keď ešte zostávajú doma v domácom prostredí. Toto má obrovskú výhodu, že aj keď má určité zdravotné problémy, tak on môže zostať v tom domácom prostredí a tú pomoc, ktorú potrebuje, tak dostane. Ďalšia vec, že má to veľké výhody, že je slobodný, že teda naozaj si môže sám rozhodovať o službe, sám rozhodovať o svojom živote, že môže komunikovať aj s rodinou. V prípade, že operátor počas niekoľkých hodín nezaznamená aktivitu seniora, sám sa mu ozve a zisti príčinu. Aj obyčajný pád na zem totiž môže byť pre niekoho osudným. So spánkom si tento čas operátor nepomýli. V tom okamžiku, kdy jde spát nebo odchází na nějaký odpočinek, tak si vlastně tu krabičku dá na nabíječku a my z toho vlastně rozpoznáme, že on šel spát a krabička se za tu dobu nabije samozřejmě. Tento systém zabezpečí seniorom, ale aj zdravotne postihnutým samostatný aktívny život. Nemusia ho, dajme tomu, nútiť tá rodina, že čo má robiť, ako má robiť, ale on si sám rozhodne. V každej tej službe používame vícero kanálu a vícero spôsobu, jak vlastne tú technológii zabezpečiť tak, aby senior měl v každém případě signál, aby v každém případě ta informace došla v pořádku. Je to například z toho důvodu, že GPS technologie funguje pouze venku nebo funguje omezeně v domácím prostředí, zatímco GSM technologie funguje velmi dobře v domácím prostředí, zatímco venku nebo respektive má nevýhodu takovou, že má nižší přesnost. Na Slovensku už rok funguje Senior Linka. Len v Lani využilo viac ako 5000 dôchodcov. Výhodou tejto novej služby však je, že operátor pozná kompletný zdravotný stav volajúceho. To je veľmi dôležité, že vlastne tí starší ľudia túto pomoc potrebujú. A ošetrovateľské, opatrovateľské služby jednoducho chýbajú. Sme robili teraz prieskum o sociálnych službách a zistujeme, že vlastne hlavne v tých obciach, v tých takých menších mestách jednoducho ten, ktorý túto službu potrebuje, tak ju nemá. A toto je určitým spôsobom možnosť, že to, čo chýba, takže sa môže vykryť. V slovenskom futbalovom roku 2010 sa o zviditeľnenie futbalu zaslúžili aj nováky. Konali sa tu totiž turnaje Slovakia Cup 2010. Futbalový turnaj Slovakia Cup vznikol ešte za čias Československej federatívnej republiky. Ani po rozdelení týchto dvoch krajín jeho tradícia nezanikla a každoročne sa na ňom stretávajú reprezentácie 18-ročných futbalistov z celej Európy. Je to najväčší turnaj v Strednej Európe a som rád, že Nováky sa môžu svojou čiastkou tiež podieľať na zorganizovaní tohto turnaja. My už organizujeme ten turnaj 5. rok a si myslím, že to je krásna propagácia futbalu, hlavne na Hornej Nitre. 20. ročník tohto prestížneho podujatia sa koná v čase, kedy Slovensko zažíva najväčšie úspechy vo svojej histórii v seniorskom futbale. Myslím si, že rok 2010 je veľmi významná udalosť aj pre mesto Nováky, že svojou čiastkou sa podieľajú na spropagovaní futbalu, hlavne v roku, keď sme postupili na majstrovstvá sveta do Juhoafrickej republiky. Je to historický úspech slovenského futbalu a svojím dielom sa my týmto pričinujeme. Na 20. ročníku medzinárodného turnaja Slovakia Cup si zmeria medzi sebou sily európska špička v kategórii 18-ročných futbalistov. Okrem Slovenska sa na ňom predstavia reprezentácie Belgická, Chorvátska, Ruska, Českej republiky, Ukrajiny, Talianska a Dánska. Nováky sa chcú aj v budúcnosti zapájať do propagácie slovenského futbalu na medzinárodnej úrovni. Nováky nechce organizovať len tento zápas v rámci Slovakia Cupu, ale chceme zorganizovať jedno veľké stretnutie za účasti šéfa Sepa Blatera, čiže to je najvyšší šéf FIFA, a bude tu prítomný Walter G., ktorý tu bude robiť prednášku a na našom štadióne sa uskutoční aj zápas Akadémia zbrojky Brno a Plastiky Nitra. Čiže chceme spropagovať aj futbal na Hornej Nitre, chceme spropagovať náš športový objekt pre celou slovenskou verejnosťou. Prezident Futbalového zväzu Slovenskej republiky František Lavrinec pred otvorením turnaja osobitne poďakoval všetkým, ktorí sa aktívne venujú mládežníckemu futbalu, ale aj organizátorom turnaja za kvalitnú prácu a propagáciu tohto športu na európskej úrovni. Deň Matiek, druhý rok, organizujeme v spolupráci s Materským centrom Nováčik v sobotu 8. mája. Program sa začína o 15. hodine programom práve materského centra, ktorý má celoslovenský charakter pod názvom Míľa pre mamu, ktorý pokračuje až do 17. hodiny. No a o 17. teda spustíme program My, kultúrne centrum v areáli základnej umeleckej školy. Bude pozostávať z takých dvoch častí.
Program na pódiu bude pod taktovkou detí, nováckých detí z materskej školy, základnej umeleckej školy a zo základnej školy, ale súbežne budeme v budove základnej umeleckej školy organizovať babinec. Takto sme nazvali zmenáreň našich mamičiek, mladších aj tých skôr narodených. Bude tam pripravená vizážistka, kaderníčka, kozmetička, nechtové štúdio bude zriadené a ďalšie aktivity, ktoré slúžia na skrašlenie, uvoľnenie a relaxáciu dám. Takže takýmto spôsobom sa chceme poďakovať mamičkám od svojich detí a pripravíme pre nich program na pódiu a zároveň aj takú zmenáreň. Tešíme sa spolu s deťmi na Deň matiek v sobotu 8. mája.